Ja viem, čo to je byť v prudkom prúde vody. Keď som bola dievča, tak moja mama ma poslala vyplakať bielizeň na rieku Oravu. Vyplakať, nie vyplakať. Vyplakať. Aha. Tak som išla... Teraz to už je vtipné, no? Išla som s dvomi lavormi, položila som si ich na jednu skalu a vtedy začali vypúšťať vodu z Oravskej priehrady. Ja som uskočila na breh, ale všetka bielizeň uplávala do riekov. A nedaleký rybár, jemu sa na udicu zachytila podprsenka mojej mami. A tá podprsenka bola vystužená kosťou, tak on si ju pozeral a pravdepodobne si myslel, že je to ryba. Tak prišiel domov a... Žena to už potom... ako vieš? Toto učte. Je to všetko a žena potom rozprávala po dedine, že no doniesol tú podprsenku, hodila som ju do kapusnice, nech sa vyvarí, ale poviem vám dva razy, nechutila mu. Olga, teda tento príbeh nezabudnem do smrti. Takže keď vytiahol tú podprsenku, už mama nebola v nej. Ale vy ste si nevšimli dôležitú vec, že vy ste museli byť veľmi bohatá rodina na Orave, keď si s dvomi lavormi išla. Tam už sedí mali podprsenky. Alebo možno aj jaká špinavá, že museli kvôli nej Oravskú priehradu vypustiť. Ale s dvomi lavormi to som preto mohla, lebo práve vtedy mama nevarila lavorovicu.